dekoratívne i užitkové predmety, knihy, ale tiež oblečenie či topánky. To všetko a mnohé ďalšie ponúkla burza rôznych vecí pre domácnosť. 15. februára ju pripravil výbor Mestskej organizácie jednoty dôchodcov v Holíči. Od roku 2001 sme urobili 8 výstav zameraných na všeličo, napríklad na obrazy, na keramiku, na výšivky, na predmety v domácnosti a tak ďalej. A v tomto roku sme rozmýšľali, čo urobíme v tomto zimnom období, kedy není veľa príležitostí na akcie a tak ďalej. Tak sme sa rozhodli, že skúsime burzu. Burzu rôznych vecí za nízke ceny. A ako vidíte, celkom pekných vecí je tu. Dá sa vybrať buď na pamiatku, alebo užitočnú vec nejakú. Uvidíme, ako to dopadne a čo budeme na budúci rok robiť. Na burzu do priestorov klubu seniorov zavítali počas celého dňa desiatky návštevníkov. Niektorých sem priviedla zvedavosť. Ďalší si prišli poprezerať a vybrať si niečo pre vlastné potešenie alebo skrášlenie domácnosti. Najväčší záujem bol o drobné suveníry, ale tiež o časopisy, krížovky či knihy. S prípadným výťažkom, ktorý nebude veľký určite, ale robíme rôzne posedenia a tak ďalej. A potrebujeme sem tam na tú kávičku si privyrobiť, ktorú dávame na tých posedeniach našim členom. Ono sa vždy v takejto organizácii nejaká korunka zíde. Sme rozhodnutí, že to dáme v apríli, sa bude robiť zasa zbierka diakom a promov a tak sme sa rozhodli, že to darujeme tam tie veci, ktoré nepredajú sa. Zase to bude mať užitok. Podujatie sa stretlo s veľkým záujmom i pozitívnymi ohlasmi. Burzu rôznych vecí pre domácnosť, preto organizátori z Holíčskej jednoty dôchodcov plánujú zaradiť aj do programu svojich budúcoročných aktivít.